sa začala strácať a celá sa uvoľnila. Nerozhodnosť uplynulých hodín sa vytratila. Na tvář a ruky jej začali dopadať veľké kvapky dažďa. Otvorila oči a pozerala na prsty, ktoré ešte stále zbierali zábrazy. Pozorovala, ako na ne pada dážď. Ako moje slzy. Povedala si v duchu a úplne mimovoľne sa raz nahlas rozosmiala. Bol to úprimný, radostný smiech. Už nebude v nás. Dosť bol smútku. Ty si taký blázonko, Kate, povedala nežne sama sebe. Tak ju kedysi volal Nick. Odvolil... Čo? Nevidím. Odvodil to od veľského Kathleen, pretože podľa neho mala celskú dušu, plnú poetiky, tajomnosti a ohňa. Narovnala sa, hrdo a vzdorovito pohodila hlavou a jej výnimočné oči, ani modré, ani zelené, ale zvláštne tyrkysové, už neboli temné, ani poznačené neistotou či strachom. Žiarili novým rozhodnutím. Už čoskoro, o pár dní, keď celkom získa opäť stratenú odvahu a obrní sa ňou, pôjde v Ravenswoodu. To bude jej prvý krok do neba. Začiatok nového.